So zanalizowaniem ziemi nič nemôž straciť. Len buď u plusu, bo nekontrolovano rúcať štučný hnoj po polju, to ne isce rucanie, ale peniežu. U nás to bezplatno ide, znači do 30 cm, co še robi, to ne treba nič placiť. Je znači na ktorý še bere, to znači do 30 cm na vecej miestoch še zo štretku i zo skrajoch žemi, odnešeme tu do to polji, stručná služba to robi i nie po friško, 2-3 týždne hotová analýza, všetko krásne píše na paperu, čoho keľo treba položiť i dúfam, že to praktičná i dobrá stvar. Poljoprivredníky ešte nie prilepili toto praksu i veľi od oka prikrmjujú svoje žita, ale to najčastejšie nedostatočné, že by še šacu dalo všetko, co mu treba, a je slučaj, že še dáva veci, ta prichodzi do zmenšovania urožaja.